Všeobecné nastavenia obchodu. Najprv sa rozhodnite, či chcete časopisy ponúkať hviezdička zdarma hviezdička, alebo ich chcete hviezdička predávať hviezdička. Hviezdička aktivovať platbu hviezdička, ak chcete predávať časopisy pomocou služby Smarticle, aktivujte možnosť platby v časti aktivovať platbu a ako spracovateľa platby vyberte Stripe. Vyberte hviezdička menu hviezdička, v ktorej sa majú zobrazovať vaše ceny. Môžete vybrať len jednu menu, tá sa bude zobrazovať všetkým čitateľom. Vydavatelia môžu produktom v obchode priradiť individuálne vlastné ID produktu. Tieto ID možno exportovať ako samostatné pole pri exporte údajov čítačky a sú to napríklad protiúčty pre produkty. Na tento účel je potrebné aktivovať prepínač, vlastné ID produktu. Požadované vlastné ID produktov je teraz možné zadať v položkách ponuky predaj článkov, predaj vydaní, predaj predplatného. Všetky ceny jednotlivých vydaní, predplatného a ceny článkov je možné zadať aj ako čisté ceny. Predtým bolo možné zadať len hrubé ceny. DPH sa vždy dynamicky vypočítavala podľa hrubej ceny a zobrazovala sa na faktúre. Pri tomto variante bola hrubá cena vždy rovnaká bez ohľadu na krajinu. S novou funkciou čistých cien je čistá cena vždy stabilná a hrubá cena sa mení podľa krajín a odberateľov, B2B alebo B2C. Prejdite do časti Obchod všeobecné nastavenie. Deaktivujte funkciu Používať hrubé ceny. Edície môžu mať v rámci skupiny titulov rôzne ceny. Túto funkciu možno použiť napríklad pri knihách alebo ak sa majú edície po určitom čase ponúkať za nižšiu cenu. Ak to chcete urobiť, aktivujte funkciu Aktivovať individuálne ceny. Potom môžete každému vydaniu prideliť vlastnú cenu v časti Obchod, predaj vydania. Ak má byť vydanie k dispozícii na čítanie zadarmo, zadajte ako hodnotu cenu 0.